Volám sa Fidla Farkašová a budem teraz hovoriť trošku o svojom takom handicape, že strašne ma bolela chrbtica, ale mimoriadne ma bolela chrbtica a mal som veľké problémy, pretože milujem sa hodiť do prírody a po 100 metre nehoráznej bolesti a ešte sa mám aj také ťažké a náročné zamestnanie. No a jedného dňa prišiel môj manžel domov a hovorí mi: Fidla, kúpil som ti kosmodisk. Ja kúkam na to jak blázen a hovorím: ja budem opičovať potom, čo tam televíziu sa o tom ukazujú. A on sa mi hovorí: Fidla, daj to na seba, uvidíš sa ten ohromný zázraky, aké dejú. Tak som to teda poslúhla a dal som to na chrbát, môžete teraz pozrieť. Mám sa to stále na sebe a napríklad teraz predvedem, pán kameraman, točte dole hore. Aj toto sa môžem urobiť. Nerobí sa mi to problém, tuto trošku brúško zavadza, zase nevybere človek, že? No ale môžem sa to doporučiť každému. Prosím vás, keď som sa takto utierala prach, takto som sa ostala opreti. Chvíľku som sa takto musela ostať a pomaličky sa vystreť. A dneska, pozrite sa, takto sa utrem, aj takto sa utrem, aj všetko porobím. A keď som rád umývala, takto som musela oprieť na chvíľočku. Dneska sa to všetko robím bez problémy a doporučujem sa tento kosmodisk, sadnem na chvíľočku ešte, a doporučujem sa ale ozaj každému, lebo môžem sa takto povedať, nikto neprerobí, len môže získať, lebo toto nikomu neublíži, ale keď neublíži, tak pomôže. A preto môžem sa povedať, že ja kosmodisk zbožňujem. Ešte raz sa to prehlásim, že zbožňujem kosmodisk. A doporučujem sa ozaj každému, kto sa má problémy. Ďakujem.